Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri sérii Cestujeme časom. Dnes sa presunieme do roku 1989. K tomu cestovaniu som si prichystal takýto zborník alebo súbor 12 čísel československého šachu, ktorý vyšli presne v roku 1989 a práve z týchto československých šachov vám prečítam nejaké zaujímavosti a vždycky vyberiem jednu pikošku, ktorá ma zaujala úplne najviac. No aby som nezabudol, tento súbor všetkých československých šachov z roku 1989 sa dá aj zakúpiť v antikvariáte šachového obchodu. Poďme sa ale teraz pozrieť na tie najväčšie zaujímavosti. V československom šachu nájdete v ročníku 1989 aj napríklad informácie o svetovom pohári v Reykjaviku alebo šachovej olympiáde, ale takisto je tu veľmi veľa informácií o šachoch a počítačoch. Len úplne pre zaujímavosť, samozrejme nesmieme zabudnúť na FIDE kongres alebo kongres FIDE, taktiež sú tu turnaje lokálnych turnajov ako Bohemian z 1989. Takisto sú tu veľmi pekne vypichnuté partie mesiaca alebo tzv. Okienko na trénovanie. Ako jednu zaujímavosť vám ešte by som veľmi rád prečítal aj túto. Vedeli ste, že v roku 1989 sa píše v poslední době se uplatňuje v příprave předních světových šachistů výpočetní technika. Systém má název, a to všetci dneska už je velmi dobře poznáte, Chessbase, a je to výborná šachová databanka, s níž lze manipulovat pohodlněji a hlavně rychleji než s kartotékou nebo zápisníky. A tak ďalej tu píšu. Takže v roku 1989 aj takáto bežná vec, ktorú dneska poznáme, Chessbase, práve vznikla. Ale ja sa vrátim k tomu počítačovému šachu, lebo keď som si prelistovával vlastne všetkých 12 čísel, tak naozaj v každom čísle boli spomínané šachy a počítače a nedalo mi to. A dnes si ukážeme, priatelia, partiu Judith Polgárovej, ktorá bola biela, versus Mephisto Alemeria. A táto partia, len pre zaujímavosť, sa hrala v simultánke, kde Judith hrala aj proti živým súperom, ale zároveň tam boli aj 4 počítače. No a ako hrala partiu simultáne proti počítaču a ako reagoval počítač, na to sa pozrieme práve v tejto chvíli. Judith bola biela, Mephisto bol čierny. Prejdeme veľmi rýchlo otvorenie, ktoré prebehlo asi nejak takto. No a tu v podstate v tejto chvíli ten počítač zahral ťah H6, teda ohrozuje čiernopoľného strelca. A tu práve aj píšu takú zaujímavosť, že možno teda lepšie bolo vrátiť sa strelcom napríklad na E7 a pokryť si ako keby tú väzbu. No a samozrejme ešte je tu aj taká skrytá varianta, že v prípade, že by čierny chcel zobrať pešiaka na D4, tak samozrejme to by úplne nešlo, pretože po takejto výmene prichádza šach a čierny stráca dámu. Nuž, ale čierny teda počítač napadol Judith strelca, ona s ním ustúpila na H4, drží teda túto väzbu na jazdca a dámu, ale teraz práve prichádza to, čo ešte tie počítače nemali možno tak vyvinuté, že strácajú v úvodzovkách nervy. Aj taký tu bol komentár a ide pešiakom na G5, teda vyháňa toho strelca z tej väzby, ustupuje, zase teda partia nejakým spôsobom ďalej pokračovala, napadnutý strelec, ustupuje dáma D2, B5, H4, jazdec H5, inak nesmieme zabudnúť, že Judith bola veľmi útočná hráčka, čo hneď aj za chvíľočku vidíme. Tu sa to teda pomenilo, vidíme, že ten čierny král práve vďaka tomu postupu tých pešiakov H6 a G5 sa oveľa viac oslabil ako ten biely král. Strelec na E4, prichádza séria výmen, zatiaľ je to všetko v poriadku, no a tu asi prichádza taký prvý kritický moment, kedy vlastne čierny má napadnutého pešiaka na G5 trikrát a v podstate nemá ho inak, ako keď iba postupom F6, čo už je v zásade pre veľmajsterku, ako bola a ako je Judith Polgárová, vyhratá pozícia za bieleho, samozrejme. No ale partia ešte ide ďalej a bude veľmi, veľmi zaujímavá.
ako sa ďalej vyvíjala. Takže napadnutá dáma, ten počítač samozrejme sa snaží vyvinúť nejakú aktivitu. Jazdec na F5 teraz ide. Tu je dôležité ešte ukázať variantu, že či jedna dáma môže zobrať pešiaka, čo by samozrejme nebolo úplne optimálne, pretože príde jazdec na D5, visí tento strelec a visí takisto aj dáma. To znamená, to by viedlo okamžite k prehre partii. Preto jazdec na F5, je napadnutá väža, ona s ňou ustupuje, G4. Vidíme, že inak ten počítač tak akože sa snaží tlačiť na tú bielu a mohlo by sa aj zdať, že vlastne tá biela je taká teraz stiesnená. Jazdec na E1, väža AC8 a tu v tejto chvíli už ten čierny stráca pešiaka, pretože prichádza jednoduchá kombinácia jazdec na B5, je ohrozená dáma. Dáma ustupuje, jazdica jednoducho vráti naspäť. Bielý má pešiaka viacej a už v zásade by mal túto partiu pohodlne doviesť do víťazného konca. Aj práve preto, že aj ten král je vlastne tuto oslabený, král F7. No a tu sa Judith púšťa do takého veľmi rýchleho útoku. Aj tí komentátori vlastne písali, že možno lepší postup bol ísť jazdcom na C2 s prevodom na E3 a nejakým spôsobom tak ako keby v kľude tú partiu dohrať. Lenže Judith samozrejme chcela tú partiu, alebo chcela ten počítač úplne rozdratiť, takže ide hneď D5 a snaží sa vlastne rozbiť ten kryt pred tým čiernym králom. No a tu prichádzajú zaujímavé veci. E5, D6, ide dopredu. Jazdec obral jazdec na D5. Inak toto sa mi veľmi páči, že vlastne ona obetovala pešiaka práve preto, aby si uvoľnila pole pre toho jazdca. To je iba taká zaujímavá vsúka. Dáma C1, dámy už nechceme meniť. Dáma na E2. Hozí aj na G4 zobrať, povedzme jazdec väža na C4. Jazdec na E7, král E7. No a teraz prichádza taký ten ohňostroj, ktorý je na prvý pohľad alebo pre divácké oko samozrejme veľmi pekný. Otázka je, že či naozaj bude viesť aj k výhode toho bieleho, pretože obetováva strelca. No a vidíme, že ten čierny král je teraz pod obrovským útokom tých bielých figúr. Král D7 ustupuje B5, teda otvára ďalšie nejaké línie a cesty k tomu čiernemu královi. Veža na C5 obetováva ďalšiu vlastne kvalitu alebo celú väžu. Teraz má vlastne čierny o väžu viacej. Na to nesmieme zabúdať, pretože predsa len ten útočný arzenál tomu alebo tej bielej už trošku dochádza. Šach, väža na F7, dáma na G4, šach, král C7, jazdec dáva vidličku a zároveň sa teda presúva do nejakého takého útoku. Ale dáma na G5 a v tejto chvíli v podstate ten čierny, to vyzerá, že zabránil všetkým nejakým nebezpečným hrozbám. No samozrejme tá biela si nemôže dovoliť vymeniť tú dámu, pretože to by čiernemu zostala väža navyše a to by samozrejme ten počítač pohodlne vyhral. Ale už tá výhoda tej bielej alebo toho útoku na toho kráľa sa postupne stráca, takže ona s ním ustúpila. Alebo ona s tou dámou ustúpila, väža na D5, dáma šach, král na D8, dáma na B8 šach, král D7, no a tu prichádza rozhodujúca chyba, priatelia. Samozrejme je to taký akože ľudský šach, berme to, že bola to zároveň simultánka, ale uvažme aj to, že Judith v tom čase bola v podstate jedna z najlepších šachistiek na svete a stále je vlastne najlepšia šachistka na svete. No a už v tej dobe, v roku 1989, kedy sa o nejakých mobilných telefónoch, aplikáciách nám vôbec nesnívalo, teda zahrala jednoducho taký ľudský ťah, pešiak zoberie na A6 a samozrejme plán je ísť nejakým spôsobom do dámy a potom tú partiu vyhrať. No a teraz ten počítač ale krásne spočítal jednoduchú kombináciu. Zastavte si kľudne video, už na ňu prídete.
a verím, že ste na ňu došli, pretože prichádza dáman krát G2, obeď dámy, bielý král dostáva šach, lenže toto vedie, priatelia, k matu. V tejto chvíli sa Judit vzdala a už si ten mat nenechala ukázať, ale je to veľmi pekná a taká akože obeď tej dámy, ktorá vedie k matu, napriek tomu, že vlastne tá biela mala, povedzme, pohodlne vyhrať tú partiu. A som presvedčený o tom, že keby tú partiu hrala s nejakým silným veľmajstrom, možno v tom čase Kasparovom alebo Karpovom, tak už by sa nepustila tak odvážne nejakým D5 do útoku. Bola to aj simultánka, takže možno to brala trošičku na nejakú ľahkú váhu. Treba možno povedať aj to, že s Mephistom mala Judit v podstate aj spoluprácu v tom zmysle, že ako keby opagovala tie ich počítače, ale zase nemyslím si, že by len tak chcela v úvodzovkách pustiť výhru práve tomu počítaču, aby sa povedzme lepšie predával. No a tá kombinácia by pokračovala teda jednoducho, keby král vyhodil dámu, prichádza šach vežou, král musí ustúpiť a prichádza mat vežou na H7, takže v podstate taký mat dvomi vežami. Priatelia, napriek tomu, že sa píše rok 2021, už v roku 1989 dokázali počítače hrať vyrovnané partie so súčasnými veľmajstrami, alebo v tom čase s veľmajstrami a v podstate aj porážať veľmi silných hráčov, takže ak ste si mysleli, že nejaký počítačový šach je doména povedzme posledných 10-15 rokov, nie je to tak a ja som tiež zostal veľmi milo prekvapený, že v podstate už v tej dobe a tie počítače naozaj hrali takýmto spôsobom a pomerne silno a dalo sa s nimi jednoducho analyzovať. Ak sa vám táto séria videí do minulosti, do šachovej minulosti páči, budeme rád určite za váš like, dislike, odber alebo komentár. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky.